Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Posúdenia aj predkladateľ sťahuje tento bod rokovania, nakoľko žiadateľ predložil nové technické riešenie pre posúdenie tejto jeho žiadosti a odsúhlasenie. Takže pani vedúca Gregorová, doplňte ma, mala ste už v dispozícii to nové technické riešenie, takže upresnite aj teda, či už členom komisie a zastupiteľstva, to nové technické riešenie, ktoré predložil žiadateľ Avant Electric. Jedná sa, viete určite o to, o čo to je, to zburaný ten bývalý domček kamenný pri fontáne nad kultúrnym domom, pri pekárni, a tam teraz my máme trošku problémy, lebo ideme tam tento rok opravovať celú tú cestu, odvodnenia sa tam upravujú a pani vedúca, doplňte ma s tým novým riešením, poprosím vás. Tak spoločnosť Avant Electric predložila dneska novú žiadosť o žiadosť o zriadenie výjazdu a v tej žiadosti bola priložená aj situácia a riešila vlastne odvodnenie alebo zvedenie tých povrchových vôd tých navrhovanej spevnenej plochy do žľabu a potom nebolo ďalej riešené, či tie vody budú zvedené na ich pozemku alebo budú stekať na pozemok vo vlastníctve mesta. Čiže tá žiadosť opäť nebola prepracovaná tak, ako bolo boli vyzvaní listom z oddelenia ekonomického, kde mali prepracovať tú projektovú dokumentáciu s tým, aby riešili odvodnenie alebo zvedenie z tých vod z pevnených ploch na svojom pozemku. Takže z tohto dôvodu tá žiadosť musí byť opäť prerokovaná v komisii. Dobre, ja by som len doplnil, pretože nakoľko tiež som videl tú novú situáciu a boli skutočne vyzvaní z oddelenia výstavby objasniť tú situáciu trošičku pre vás, aby vám bolo jasnejšie, prečo sa to sťahuje. Táto časť teraz sa upravuje, kde sú tie vykopávky, tam tzv. Úprava rigola v stavebnom konaní, realizuje to firma. Toto je ten bývalý objekt a oni plánujú vybudovať nové, to sú existujúce parkoviská, existujúce predajňa, čo tu poznáte, a jedná sa o toto ďalšie technické riešenie. Takže tu už je jeden zjazd a toto je ulica Mierová, kde teraz plánujeme rekonštrukciu celého povrchu tohto telesa, vzhľadom na to, že tu už sa rieši odvodnenie a odvodňovací systém je už existujúci v meste a oni navrhli, že z týchto plôch odvedú povrchovú vodu do tohto miesta, do vsakovacích jám. No je to predsa nepripustné a mesto bude trvať na tom, že povrchové vody z objektov spevnených, aby zvádzali do existujúceho zvodového systému. A ste si všimli toho sanáciou, tu bol voľakedy odvodňovací rigol otvorený, tak ten je skoro dneska vyrovnaný, lebo tam ešte zostali zbytky nejakej tej sute po tom domčeku. Takže my trváme na tom, keď my tu teraz upravujeme odvodňovacie pomery a rekonštruujeme celý tento rigol, tak trváme na tom, že oni tu nebudú riešiť žiadne vsakovacie jamy na tomto pozemku, keď tu je existujúci odvodový systém na povrchové vody, akorát je znefunkčnený ich nejakými prácami. Takže my trváme na tom, že tá voda nebude tu nikde do vsakovacích jam, bude odvedená do obnoveného tohto rigolu, tu bude upravená teraz tými stavebnými prácami a tento povrch cesty bude zrekonštruovaný nanovo, pretože už v minulosti zásahmi stavebnými sa stalo to, že odvodnenie týchto povrchových vôd z tejto plochy z ulice Mierovej vôbec cestného tela sa neboli zabezpečené, ostávali stáť tu a stávalo sa to, že jednoducho dochádzalo k deštrukcii toho celého povrchu tejto komunikácie.
Preto toto sťahujem, pretože nová situácia, technické riešenie sú tu nejaké vsakovacie jamy, keď tu je odvodňovací rigol, ktorý ústí tu do prepoja na existujúcu kanalizáciu, ktorá niekde ide v týchto miestach a má tu aj odvodové šachty asi 3 existujúce, kto to tam dobre poznáte. Takže pre vaše objasnenie toho, prečo teda sa to vracia naspäť do komisie, aby komisia k tomu zaujala stanovisko, že toto technické riešenie, ktoré predložili, absolútne nerešpektuje systém nakladania s povrchovými vodami, ktoré mesto má v tejto časti k dispozícii. A je to právo mesta, aby vstupovalo ako účastník konania, že jednoducho, keď ten systém tam je, tak nebude riešený žiaden iný neštandardný, lebo vsakovacie jamy sú akceptovateľné stavebným úradom aj účastníky konania v tom prípade, keď nie je iný systém, lebo vsakovacia jama nie je žiaden odvod povrchových vôd. To je len niekde do podzemia, neznámo kde, možno, že to znehodnotí niekomu pozemok o pár metrov ďalej. Takže z tohto dôvodu na vyjasnenie, nech sa páči, sme v diskusii, v rozprave. Tým pádom ako predkladateľ, ako mesto a aj oddelenie ekonomické sťahuje s tým, že vám bude vysvetlené, prečo tento dôvod sa vracia naspäť do komisii výstavby a vašich poradných orgánov pre posúdenie takého technického riešenia tej novej úpravy, ktoré bude splňať všetky podmienky, pretože aby sa nestalo to, že my im budeme teraz schvaľovať niečo a potom v stavebnom konaní im zamietneme riešenie nakladnenia s povrchovými vodami. Dobre? Máte ešte niekde nejaký dotaz? Dobre. Ďakujem pekne. Až chcete, môžeme prijať uznesenie, že sa berie na vedomie táto žiadosť spoločnosti Avan Electric s tým, že bude spätne prerokovaná v komisii. Pokiaľ chcete, ja osobne si myslím, že to je úplne jedno, či bude zobratá teraz alebo na ďalšom rokovaní po výstupoch z poradných komisií. Dobre? Nech sa páči. Dobre, ja to len doplním, určite stiahnuť, pretože tiež tak chce, aby sa pýtali podľa aktuálne predložené situácie, takže stiahnu. Ďakujem pekne. Takže pokračujeme bez prijatia uznesenia, pokračujeme ďalšej žiadosti. Je to vyhlásenie k vysporiadaniu pozemkov, číslo spisu. Tento materiál predkladá taktiež pani vedúca. Pani vedúca, máte slovo. Nech sa páči. Mesto Žarnovica požiadalo Slovenský pozemkový fond ako príslušného správcu majetku Slovenskej republiky o delimitáciu a o spísanie písomného protokolu o odovzdaní majetku pozemkov, ktoré sa nachádzajú v meste Žarnovica. Jedná sa o parcelu číslo 2335/5, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria o výmere 9 m štvorcových. Táto parcela sa nachádza na ulici Sloboty. Ďalej o parcelu 819/23, druh pozemku trvalé travnaté porasty o výmere 831. Jedná sa o pozemok, na ktorej sa z časti nachádza cintorín a z časti sa tam a ďalšia časť je súčasťou verejného priestranstva v lokalite tzv. Rožkopov Jarok. A ďalšia parcela je číslo 168/6, druh pozemku orná pôda o výmere 444 m2 a jedná sa o zastávané plochy a nádvoria. Je to, na tejto uvedenej parcele sa nachádza miestna komunikácia, ktorá slúži miestnej doprave a jej súčasti. Toto je cesta, ktorá, alebo priláhla časť k ceste smerom na Kalvárii. Na základe uvedenej žiadosti bolo mestu zo strany Slovenského pozemkového fondu doručený návrh delimitačného protokolu a zároveň žiadosť o doplnenie podania o uznesenie mestského zastupiteľstva, prípadne notárske osvedčenie o tom, že predmetné komunikácie a cintorín boli vybudované pred rokom 1991 a patria do vlastníctva mesta. Máte predložené vlastne vyhlásenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, že predmetné stavby miestnych komunikácií boli vybudované pred rokom 1991 a cintorín bol zriadený pred rokom tiež 1991. To je všetko.
Ďakujem pekne, pani vedúca. Skoro som infartoval. Dobre. Ďakujem pekne za predloženie tohto materiálu. Nech sa páči, otváram k tomuto rozpravu, kto sa hlási do diskusie. Pani predsedníčka komisie. Ja som chcela len poprosiť, lebo som si tam všimla chybu, tam v bode A, v tom vyhlásení v druhom riadku je neoddeliteľný celok so stavbou, asi tam má byť. To som si predtým... Opravíme. Áno. Dobre, ďakujem pekne za praktickú, faktickú pripomienku, že to tam opravené v tom návrhu. Dobre. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, ešte sme stále v rozprávach, kto sa hlási do diskusie v tomto bode. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu k tomuto bodu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo vyhlasuje za A, že stavba miestnej komunikácie a jej súčasti, tak ako je uvedené v texte, ďalej pod písmenom B, a v celom znení návrhu uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod a je to vyhlásenie k vysporiadaniu pozemkov zastavených miestnou komunikáciou. Nech sa páči, tento materiál takisto predkladá pani vedúca Nížerka Zahorcová. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Tak podobne ako aj v predchádzajúcom materiáli, tak Mestský úrad požiadal Slovenský pozemkový fond o delimitáciu ďalších pozemkov, a to na ulici na spojnici ulice Andreja Sládkoviča a ulice Fráňa Krála pri pošte, aby vlastne aby tieto pozemky boli vysporiadané pod stavbou, ktorá patrí Mestskému úradu, alebo teda mestu Žarnovica. Tiež je pripravené vyhlásenie, že stavba miestnej komunikácie patrí do majetku mesta a bola vybudovaná pred rokom 1991, tak ako to požaduje Slovenský pozemkový fond k delimitačnému protokolu. Takže tam, ako to vidíte, aj v tej mapovej podobe, presne kde sa ide tým kurzorom, tak jedná sa o pozemok, ktorý nebol vo vlastníctve mesta a tým pádom my sme nemohli na ňom realizovať žiadne stavebné úpravy aj po prípade investičné akcie. Dnes sa dostaneme reálne po vašom vyjadrení pri hlasovaní vlastníctvu tomuto pozemku. Takže bude to jeden z ďalších pozemkov, ktorý postupne vysporiadávame. Pokiaľ si pamätám, je to už neskutočne veľa metrov štvorcov, čo sa nám podarilo vysporiadať z minulého obdobia, ktoré veci neboli riešené. Takže nech sa páči, sme v rozprave, čo sa hlásite do diskusie k tomuto bodu. Pokiaľ nikto, končím teda rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, že stavba miestnej komunikácie a jej súčasti, ktoré svojimi umiestnením a tak ďalej, ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Výborne. Prejdeme k druhému uzneseniu, kde mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, že stavba miestnej komunikácie aj súčasti, ktoré svojim umiestnením a využitím tvoria neoddeliteľný celok so stavbou. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to prevodu nehnuteľnosti, zmena uznesenia. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem pekne. Keďže Mestský podnik služieb vyhotovil nové posúdenie majetku a má v liste vlastníctva uvedené už stavbu zdravotného strediska nie ako garáže, ale ako zdravotné stredisko,
tak z toho dôvodu vlastne je potrebné k projektu Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti predložiť už aj s tou zmenou. Takže vlastne toto uznesenie len opravuje formálnu, možno ani nie chybu, ale nápravu stavu. Takže vlastne v ňom rušíme, opravujeme v uznesení, ktoré bolo predtým prijaté, názov tej stavby, bude tam už uvedené zdravotné stredisko a ešte v tom prvej odrážke bola zmena parcely, tiež bola len chybne uvedená, ak si všimnete, tak všade je tá parcela 2250 lomeno niečo a tu bola 2050. Takže ten jeden odsek sa vlastne zmení. Dobre. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. To sa hlási do diskusie. Pokiaľ nie je záujem vystúpiť v diskusii, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje a nechám hlasovať návrh na uznesenie tak, ako odporúčila na dnešnom rokovaní prijať zastupiteľstvo aj mestská rada. Mestské zastupiteľstvo teda schvaľuje zmenu uznesenia číslo 71, tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A konečne sme sa dostali, máme ešte nie? Nie? To bol ten posledný, áno, to bol dobrovoľníci. Ďakujem pekne a konečne sme sa dopracovali k bodu číslo 4 a je to komunitný plán sociálnych služieb mesta Žarnovica na roku 2018-2023. Ja chcem teda poprosiť predkladateľa pani kolegyňu, aby sa ujala slova. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Áno, konečne aj bodu 4, aj konečnej záverečnému schvaľovaniu komunitného plánu sociálnych služieb po tých všetkých sedeniach, ktoré sme mali. Ja len tak z dôvodovej správy by som vypichla, že vlastne novela zákona, ktorá bola v sociálnych službách, nám vlastne ukladala mestám vytvoriť alebo teda vypracovať a schváliť komunitný plán nový, akoby, keďže sme mali ešte my ten starý, ale toto sme vlastne už robili s novou legislatívou. Takže zahájili sme tvorbu komunitného plánu po februári tohto roku, kde vlastne na tomto stretnutí bolo dohodnuté, že budú vytvorené 4 také pracovné skupiny, seniori, rodina, deti, mládež, zdravotné znevýhodnenie, občania s spoločenskými problémami. Celkovo bolo 12 stretnutí pracovných skupín a 2 verejné stretnutia. V tých jednotlivých skupinách pracovali aj niektorí z vás, poslanci, kolegovia. No a tým, že vlastne tento návrh komunitného plánu bol na pripomienkovania aj verejnosti od 8.6. do 14.6., tak sme vlastne, nejaké pripomienky nám prišli, tak dôvodové správy máte uvedené, tej formálnej úprave textu, tie boli všetky zapracované a potom boli ďalšie také nejaké pripomienky, ktoré sa vlastne objasnili, vyjasnili, vlastne boli zapracované v tom komunitnom pláne, ale možno sa nepochopilo nejaké vyhodnotenie, tak je to tam napísané v dôvodovej správe, ako sa postupovalo. Neviem, ak máte vy nejaké otázky, každý si to stali v prílohe, v materiáloch, celý dokument. Ak moje sa mi všetko. No to bolo také rýchle, vzhľadom na to, že to je pomerne rozsiahlý dokument, ďakujem pekne, ale ja viem, že tí, ktorí ste sa zúčastnili na príprave tohto dokumentu, že to nebolo celkom tak jednoduché a tých sedení bolo tam veľmi veľa. A prijať takýto materiál, kde bolo treba vyselektovať všetky veci, ktoré sú možno nosné, prioritné pre všetky cieľové skupiny, nebolo jednoduché, pretože mnohí ľudia, ktorí aj z občianskej verejnosti majú pocit, že niečo nie je riešené, skutočne vy ste boli tí, ktorí ste sa zúčastnili, ktorí ste to museli nejakým spôsobom učesať do toho, čo je prioritné, čo je podstatné v každej oblasti, lebo my, také mestečko, si nemôžeme dovoliť zareagovať úplne na všetky veci, ale tam, kde sa našla nejaká zhoda a ukázala sa aj potreba prijať takýto dokument v takomto znení, sa skutočne rozhodovalo o veľmi dobrých riešeniach pre riešenie všetkých problémov, ktoré sa v tejto oblasti vyskytujú. Ja by som ešte, až dovolíte, možno... Nech sa páči. Možno na začiatku sme mali pocit, že sa nerobí dobre, nič sa nerobí, ale to bolo možno aj
tej nevedomosti tých občanov, ktorí boli tí cieľoví skupina, že sa im to vysvetlilo a možno aj tie opatrenia do budúcna, že stále opakovať, zverejňovať a tým pádom vlastne do povedomia dávať tie informácie, lebo čo si my možno z nášho pohľadu myslíme poslanci alebo zamestnanci úradu ako samozrejmosť, aj to možno aj v novinách bolo, na webovom sídle, v rozhlase, tak sa to niekomu tá informácia nedostane a robí sa to tu už 5 rokov a možno mali pocit, že to nerobíme a dali to ako novinku. Tak sa im to vlastne vysvetlilo. Ja by som ešte poprosil, vzhľadom na to, že si vážim, že prišla aj dnes pani doktorka Kružľáková ako odborný garant a externý spolupracovník. Ja možno by som vám nechal malý priestor na to, aby ste zhodnotila možno celý ten priebeh tvorby toho materiálu, pretože aspoň aby reálnejšiu predstavu mali aj tí ostatní možno diváci televízie o tom, že skutočne sa tu odviedol veľký kus práce širokej komunity, ktorá sa zúčastnila na tvorbe tohto dokumentu. Takže poprosím vás, pani doktorka, až môžete v stručnosti. Ďakujem. Takže vážený pán primátor, pani zástupkyňa, pani hlavná kontrolka, vážení páni poslanci, pani poslankyňa a ostatní prítomní. Tak ako bolo uvedené, vám je predložený dneska na rokovanie mestského zastupiteľstva návrh dokumentu Komunitný plán sociálnych služieb mesta Žarnovica až s výhľadom do roku 2025. Boli dodržané princípy jednotlivé fázy komunitného plánovania, ale čo je dôležité, tak novela zákona platí od 1.1.2018 a bol veľmi kratučký čas na jeho spracovanie práve pre mesto Žarnovica, pretože termín bol do 36. Termín sa práve stíha, lebo následne na to predkladáte ako povinnosť v rámci svojej pôsobnosti dokument na vyšší územný celok v Banskej Bystrice. Toľko veľmi stručne k procesnej časti. K odbornej časti poviem, že dokument je spracovaný obsahovo aj formálne, ale najmä obsahovo v súlade práve s touto novelou zákona. A čo je najdôležitejšie, tak všetci účastníci sú uvedení aj v tomto dokumente, ktorí na ňom participovali, niektorí aj z vás, aj teda široká občianska verejnosť, čo bol veľmi dôležitý prvok. A boli teda naformulované určité ciele s opatreniami, ktoré bude potrebné postupne plniť. Treba povedať aj to, že možno niektoré opatrenia sa vám dneska budú zdať možno nereálne, niektoré sa vám možno budú zdať, že nie sú úplne ešte v poriadku alebo že sú zbytočné. Tak na to uvediem toľko, že je to tzv. Otvorený dokument, to znamená, že spracované sú také opatrenia, ktoré v ní majú všetci občania mesta Žarnovica aj zástupcovia jednotlivých skupín, že dneska sú potrebné. Veľmi dlho sa o nich diskutoval, musím povedať aj to, že veľmi aktívne k tomu pristupovali, málo kde sa s takým prístupom stretne, za čo sa im chcem aj týmto spôsobom poďakovať, alebo teda vám povedať, aby ste im to pretlmočili. No a myslím si z môjho pohľadu, že je to dokument spracovaný veľmi komplexne, mnohé opatrenia sa až križujú a ak sa podarí splniť aspoň na 80% priebehu tých 4-5 rokov, tak sa na to môže, dovolím si povedať, všetkým občanom mesta Žarnovica. Čiže tak, ako boli aj tie pracovné skupiny vytvorené, počnúť možno naozaj tými deťmi, mládežou, ako sa hovorí tou budúcnosťou, postupne sa dostaneme až k zdravotne znevýhodneným či seniorom, ale nezabudlo sa ani na tých, ktorí sú trošku problémovejší alebo majú isté problémy, či už subjektívne alebo objektívne dôvodov a následne na to by sa postupne mali odstrániť aj tieto. Takže toľko stručne, naozaj ešte raz chcem veľmi pekne poďakovať aj vedeniu mesta Žarnovica, aj tým všetkým, ktorí teda na tom participovali. Naozaj malo by sa stretne s týmto prístupom a ten dokument je skutočne veľmi komplexne, veľmi, dovolím si povedať, dobre spracovaný. A úplne zaprajem, ak ho teda dneska schválite, tak aby sa nám teda úspešne plnila to mesto rozkvítalo. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani doktorka. Skutočne, ja som si prechádzal aj ten celý materiál a chcem sa aj vám poďakovať ako odbornému garantovi, že takýto kvalitný materiál za spolupráce všetkých aktívnych účastníkov tohto, aj členov tohto zastupiteľského zboru sa nám podarilo pripraviť prerokovaním tomuto mestskému zastupiteľstvu, kde ja si myslím, že to, čo ste povedala,
je takým hlavným motom celého tohto dokumentu aj práce, výsledok práce všetkých tých ľudí, ktorí sa na tom podielali. Ešte raz veľmi pekne vám chcem poďakovať za svoje pozície a určite, že myslím si, že takúto odbornú garanciu si vážia aj možno aj tí, ktorí s vami komunikovali ako za vecne príslušenie nejaké odborné skupiny, lebo ja si myslím, že tak ako vy ste povedali, som a ja bol osobne veľmi prekvapený aktívnym prístupom ľudí, ktorí boli v jednotlivých tých pracovných skupinách a informácie, čo som mal, že sa skutočne vecne a pomerne vysoko odborne prediskutovali aj tieto problémy, ktoré by mali byť obsiahnuté ako riešenia v tomto komunitnom pláne. Veľmi pekne vám ďakujem. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, ja otváram k tomuto bodu diskusiu. Nech sa páči, kto máte do diskusie. Pokiaľ nie, ja teda by som vám chcel všetkým poďakovať. Určite áno, mnohí ľudia, ktorí sa na tom participovali, vedia, o čom to je a možno tí spoliehajú na to, že tí jednotliví zástupcovia tam predniesli to, čo je potrebné do budúcna. Takže ja by som vám odporučil, že ukončíme diskusiu, pokiaľ nie je záujem, sa prihlásiť do diskusie. Poprosím vás, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje komunitný plán sociálnych služieb mesta Žamenca na roky 2018-2023 s výhľadom do roku 2025, tak ako je to uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne, aj vám. A ja by som teda... Pokiaľ môžem oficiálne, by som sa s vami aj rozlúčil, pokiaľ prejdeme k ďalšiemu bodu. Veľmi pekne ďakujem. A určite, keď sa budeme snažiť spolupracovať v tejto oblasti, ďalej budeme sa s dôverou obracať na vaše služby. Ďakujem. Všetkých kolegov aj pripomnení, ak by bolo treba, nie je problém, kontakt na mňa na Jojovedúci skupiny. Ďakujem pekne, úspešné rokovanie. Ďakujem, dovidenia. Kolegyne, kolegovia, budeme pokračovať ďalej. Bod číslo 5, je to správa hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica o výsledkoch kontroly. Poprosím vás, tento materiál predkladá pani hlavná kontrolorka, nech sa páči. Takže od pôsobného zastupiteľstva som ukončila kontrolu zameranú na vyradovanie a likvidáciu majetku mesta Žarnovica. Budem sa snažiť v krátkosti, lebo materiály obsiahli a ste si ho určite prešli v predložených materiáloch. Takže čo sa týka vyradovania a likvidácie majetku v minulom roku, bol v meste Žarnovica vyražovaný vykudaný majetok v troch vyraďovacích a likvidačných komisiách. Kontrolou som zistila následovné nedostatky alebo nesúlad. Pri prvej vyraďovacej komisii to bol nesúlad vnútorného predpisu mesta. V čase, keď bola vlastne realizovaná prvá komisia, mesto sa riadilo organizačnou smernicou OS46, čo sú zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica. Tu bol teda zaznamenaný nesúlad v postupoch pri vyraďovaní likvidácie majetku v súvislosti s jeho predkladaním a oprávnenými osobami predkladať takéto vyraďovanie majetku. Ďalej bolo zistené, že pri tejto vyraďovacej komisii nebolo v zápisnici celkom presne uvedený spôsob navrhovanej likvidácie majetku, čo malo potom dopad aj pri jeho likvidácii a zápisoch z likvidačnej komisie. Na toto som upozorňovala z toho dôvodu, že preukazovaný spôsob nakladania s odpadným môže vlastne vyžadovať aj iný kontrolný orgán, ktorý sa zaoberá vlastne nakladaním s odpadmi a podobne. Ďalší nedostatok, ktorý bol zistený, bol vlastne spôsobený nevystavením účtovného dokladu, ktorý preukazoval odpredaj majetku. Mesto vlastne účtovalo v tomto odpredaje až pri prevode finančných prostriedkov získaných z tohto predaja, pri prevode prostriedkov na
do hlavnej pokladne mesta. Čiže v tomto prípade nebol dodržaný zákon o účtovníctve a jeho predpisy. Ďalším nedostatkom, ktorý bol zistený, bolo to, že pri vyraďovaní majetku v účtovnej evidencie bol majetok vyradený dátumom zasadnutia vyraďovacej komisie, teda skôr ako došlo k jeho fyzickej likvidácii, čím teda takisto neboli dodržané ustanovenia zákona o účtovníctve. Tento nedostatok sa opakoval aj v ďalších troch vyraďovacích komisiách. V druhej vyraďovacej komisii takisto nebol súlad medzi zápismi a postupom pri vyraďovaní a teda predkladaní tohto vyraďovaného majetku, tak ako to bolo v prípade prvej komisie. Čo sa týka tretej komisie, v tomto čase už bol účinný nový predpis, vnútorný predpis o vyraďovaní a likvidácii majetku mesta a pri kontrole boli zistované nedostatky, ktoré vlastne boli z nedodržania smernice pri vyraďovaní a vlastne obsahu zápisníc. A to teda ďalej teda takisto ako v predchádzajúcich dvoch prípadoch bol majetok vyradený zápisom vyraďovacej komisie a nie teda fyzickou likvidáciou tohto majetku. Pri kontrole boli zistené aj ďalšie nedostatky, ktoré súviseli vlastne s rozporom organizačných smerníc, zásad hospodárenia majetku mesta a smernicou zásady spôsobu vedenia odbornej evidencie vyraďovania a revízie knižničného fondu. A ďalej aj táto smernica nebola aktualizovaná, pretože odkazovala na neaktuálne právne predpisy. Ďalšie zistenia kontrolné boli ohľadne smernice o vedení pokladníc, kde bol zistený vlastne nesúlad smernice a nesúlad účtovníctva, čo sa týka rozdelenia počtu a počtu pokladníc, čiastkových pokladníc, ktorými teda disponujú zamestnanci mesta. Ďalší nedostatok bol zistený pri teda nedodržaní povinnosti pôvodcu registratúry a teda akože nedostatky sa týkali zákona o archívach, archívoch a registratúre. Bolo to vlastne nezaregistrovaný niektorých písomností v registratúrnom poriadku. A posledným zistením bol nesúlad vlastne smernice, ktorou sa upravuje postupy k vyraďovaní majetku a organizačné smernice zásady hospodárenia a nakladania s týmto majetkom, ktoré vlastne bude potrebné upraviť v nových zásadách, ktoré teda sa avizovali aj do budúcna, lebo teda mesto má zámer a teda mestský úrad má zámer upraviť niektoré ustanovenia týchto zásad. Čiže takisto budú aj tieto nedostatky zohľadnené. Zároveň som aj odporúčila pri dopracovaní smernice zásady hospodárenia s majetkom mesta zapracovať niektoré ustanovenia vyraďovania a likvidácie majetku, nakoľko zásady hospodárenia sú platné aj pre rozpočtové organizácie zriaďovateľskej pôsobnosti mesta a vnútorná smernica platí len pre mestský úrad, takže aby bol teda zosúladený postup medzi mestom a aj rozpočtovými organizáciami. Na základe kontrolných zistení bolo navrhnutých 12 nápravných opatrení. Voči týmto nápravným opatreniam na základe návrhu správy neboli predložené námietky ani ku kontrolným zisteniam, alebo tam, ktoré určil návrh správy a preto potom v správe o výsledku kontroly bola uložená lehota na prijatie opatrení do konca augusta tohto roku a predloženie písomnej správy o splnení opatrení do polovice decembra tohto rozpočtového roka. Čiže to sú všetky nedostatky, ktoré vlastne boli z tejto kontroly zistené. Ak máte nejaké otázky. Ďakujem pekne. Otvárne k tomuto bodu rozprávam, nech sa páči. Hlásite sa niekto do diskusie. Pokiaľ nie, tento materiál taktiež bol prerokovaný na rokovaní Mestskej rady a Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu prijať
toto uznesenie v znení, že mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, môžem nechať hlasovať návrh na uznesenie, končím tá diskusiu. Hlasujeme o návrhu na uznesenie, ktoré som predniesol. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem, nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Druhý bod je bod číslo 6, je to návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Žarnovica na druhý polrok 2018. Nech sa páči. Takže predložený návrh plánu kontrolnej činnosti, ktorý máte v materiáloch, bol zverejnený viac ako 15 dní pred prerokovaním v tomto zastupiteľstve. Ku dňu vlastne dnešnému by neprišli žiadne návrhy na zmenu alebo na doplnenie tohto návrhu plánu kontrolnej činnosti. Takže ho predkladám v takej forme, ako bol zverejnený. Čo sa týka obsahu kontrolnej činnosti v druhom polroku, tak moja kontrola činnosť sa zameriava. V mestskom úrade by to malo byť kontrola opatrení s kontrolou vykonaných v predchádzajúcom období, kontrolu plnenia, vlastne kontrolu uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a vnútorných noriem mesta v oblasti poskytovania účelových dotácií a kontrolu plnenia opatrení uznesením mestského zastupiteľstva, ktoré boli vydané v prvom polroku v roku 2018. Čo sa týka kontrolu činnosti zameranej na subjekty rozpočtových organizácií, tam rovnako budú kontrolované plnenie opatrení z predchádzajúcich kontrol. Budem pokračovať v tematickej kontrole vyraďovanie a likvidácie majetku a ďalšou kontrolou by, teda navrhovanou, by malo byť dodržiavanie všeobecne záväzných právnych predpisov pri čerpaní výdavkov rozpočtovej organizácii. Čo sa týka obchodnej spoločnosti, tam by som plánovala vykonať kontrolu opatrení z predchádzajúcej kontroly. Ďalšou mojou náplňou bude vlastne odborné stanovisko k návrhu rozpočtu na ďalšie rozpočtové roky, teda roky 2019 a 2021, vzdelávanie a ďalšie aktivity, ktoré teda mi vyplývajú z iných právnych predpisov. Takže toľko k môjmu plánu kontrol. Ak máte otázky alebo doplnenia. Dobre. Ďakujem pekne pani hlavnej kontrolórke. Otváram k tomuto bodu diskusiu, nech sa páči. Pokiaľ sa nikto nehlási do diskusie, ukončím rozpravu k tomuto bodu a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila zastupiteľstvo prijať aj mestská rada na svojom rokovaní, takže dovolte, že som nechal hlasovať. Nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti. Tak ho prednesením ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto proti. Budeme pokračovať bodom číslo 7 a je to správa o výsledku kontroly hlavnej kontrolórky, stanovisko hlavnej kontrolórky k prijatiu návratných finančných zdrojov financovania mesta. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka, má slovo. Takže na základe informácií, ktoré som dostala aj od vedenia mesta, aj od vedúcej ekonomického oddelenia na finančnej komisii, mesto má zámer prijať úver na svoje investičné akcie, preto som zahájila kontrolu na splnenie či mesto teda plní podmienky na prijatie návratných zdrojov financovania. Ku dňu zahájenia kontroly, a teda aj ku dňu ukončenia, mesto nemalo v dispozícii návrh úverovej zmluvy, preto som pri prepočte kritérií dlhu a dlhovej služby vychádzala z prepočtu, ktorý nám bol poskytnutý ako predpokladaný prepočet vo jednaní so zamestnancom Slovenskej sporiteľne. Mesto teda plánuje prijať úver v výške 300 000 eur. Jeho splatnosť vychádza do 30.6.2028, teda 9,5 roka. Začiatok splácania úveru je plánovaný od 1.1.2019 a úroková sadzba je 0,73%. To som povedala účelom, kde sú niekoľko investičných akcií mesta. Medzi nie teda patrí výmena okien, odvodnenie a rekonštrukcia fasády horného kaštieľa,
rekonštrukcia verejného osvetlenia, rekonštrukcia ciest a rekonštrukcia sociálnych zariadení a šatní v mestskom športovom areáli. Moje prepočty v tabulke na strane 3 správy, a teda toho môjho stanoviska, vychádzali vlastne v prvom riadku sú uvedené údaje o dosiahnutých výsledkoch a predpokladá, teda vlastne predpoklade v konca tohto roka bez prijatia úveru. Predposledný sklopec je kritérium dlhu, celkového dlhu, a posledný sklopec je kritérium dlhovej služby, teda splátkovej. V ďalších riadkoch nájdete vlastne vývoj dlhu a predpoklady vývoja aj týchto kritérií po prijatí návratných zdrojov financovania, tak ako sú plánované. Keďže od prvého sa plánuje splácať úver až od 1.1.2019, takže kritérium splátkovej služby sa zmení až od 1.1.2019. Roky 2019 a 2020 v svojich výsledkoch vychádzajú z vami schváleného rozpočtu na tieto dva rozpočtové roky. Preverenie všetkých skutočností v prípade prijatia úveru v júni tohto roku, teda so zohľadnením splátok existujúcich návratných zdrojov financovania, ktoré mesto spláca k tomuto dátumu, takže by celková výška dlhu predstavovala 797 450,37 € a celková predpokladaná suma ročných splátok na rok 2018 by bola 193 055, kde teda nie sú zatiaľ zahrnuté splátky nového úveru. Keďže prvé kritérium nesmie prekročiť 60% a druhé kritérium nesmie prekročiť 25%, v tomto výpočte vidíte, že vlastne vo všetkých bodoch mesto v súčasnosti plní podmienky na prijatie návratných zdrojov financovania aj v takej podobe, ako ich teda plánuje prijať. Musím teda poznamenať, že uvedený úver nebol zahrnutý v rozpočte na tento rozpočtový rok ani na nasledujúce obdobie, preto vlastne bude potrebné vykonať zmenu rozpočtovým opatrením. No a ďalej musím upozorniť aj na túto skutočnosť, že je nevyhnutné pri zostavovaní ďalších rozpočtov zachovať vyrovnanosť rozpočtu pre budúce roky a zabezpečiť aj zo strany mesta dodržiavanie pravidiel čerpania návratných zdrojov financovania a aj pravidlá zákona o rozpočtových pravidlách. Takže toľko z mojej strany. Nejaké otázky? Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Až dovolíte, ja na upresnenie tohto chcem povedať len jednu vec, že momentálne, až vidíte, tam tá úroková sazba je jednoducho veľmi výhodná pri inflácii, ktorá dnes momentálne je, pretože my, pokiaľ budeme na investičné akcie si odkladať peniaze z prebytku tohto záverečného účtu, infláciu, ktorá sa dneska pohybuje niekde na úrovni 2,1%, naše peniaze budú jednoducho na budúci rok, naše vlastné, ktoré by sme si šetrili, drahšie ako požičané, ktoré požičiame si, teda ktoré investujeme v tomto čase, nehľadiac na to, že neúmerne narastá cena prác, pretože je dopyt po zakázkach a peniaze sú k dispozícii. Táto úverová linka je vlastne z tej istej úverovej linky a z tej istej finančnej inštitúcie, ktorá aj v minulosti nám poskytovala tieto zdroje. A vzhľadom na to, že ten priestor na úverové zaťaženie mesta je veľmi priateľný, z celkovej 25% hranici úverovej zaťaženosti my sme sa pohybovali na úrovni 7%. To je niečo, kto v podnikaní podnikáte, tak viete, čo je tzv. Operatívny leasing. Je to to, že kde si stanovíte nejakú hranicu, ktorá je pre vás únosná, ktorá je priateľná a máte ešte dosť veľkú rezervu pre prijatie akýkoľvek návratných zdrojov v prípade, ktoré by ste potrebovali. To znamená, že v prípade tej 25% limitácie zákona máme tam k dispozícii zhruba niekde okolo 18% pri úverový priestor. Čo sa týka z hľadiska prijatia toho návratného úveru pre rok 2019, čo
čo sa týka celkovej 60% návratnosti, máme tam percentuálnu zaťaženosť 15%, to znamená, že máme k dispozícii ešte niekde 45% celkovej úverovej zaťaženosti. Takže to chcem povedať, že momentálne, keď je inflácia taká, aká je a máme možnosť získať tieto zdroje za takýchto podmienok, je veľmi výhodné, respektíve výhodnejšie, svoje peniaze používať na nevyhnutné bežné výdavky, ktoré nevieme jasne zadefinovať, ktoré v roku potrebujeme na bežný chod a na bežné opravy, a takéto zdroje investovať do investícií, ktoré by sme potrebovali zrealizovať v určitom rozsahu už v tomto roku, pretože naďalej nám tam ostáva ten veľký priestor, o ktorom som tam hovoril, až 18%. Ešte raz, je toto nejaká metóda operatívneho, ako v praxi operatívneho leasingu. Keď sa vám uvoľňujú prostriedky, ktoré už znižuje vašu úverovú zaťaženosť, máte k dispozícii viacej na svoju úverovú dĺžbu, teda na svoju úverovú službu, tak jednoducho ju spoužívate na ďalšie zdroje, ktoré vám prichádzajú zvonku a navádzate ich do rozpočtu. Toto je úplne nejaký štandardný systém, či sa týka rozpočtovania nie len samosprávy, ale bežného nejakého komerčného sektoru. Pokiaľ je k dispozícii takýto dobrý a dlhodobý návratný zdroj, je práce, ktoré môžeme s cenami prác zrealizovať v tomto období, nepodliehajú nejakým investičným nárastom. Poviem to jednoducho, v minulosti sme mali situáciu, keď sme pred 3 rokmi zrealizovali 2 parkoviská v takej cene, ktoré sme zrealizovali už minulý rok pri vysúťažení 1. Pretože dnes už aj pri súťažiach je problém, aby sa vám uchádzali uchádzači o zákazky, kde máme limitované zdroje, pokiaľ nevidia, že nemajú nejaký predpokladaný zisk. Pretože aj na trhu práce sú zakázky, kde, poviem to, v prípade, keď sme vyhlásenia súťaže, v minulosti mali 17 uchádzačov, dnes sme mali uchádzačov 2 na rekonštrukciu materskej školy. 2. A nemyslíte si, že podliezli tú cenu, pretože povedali, že tieto zakázky jednoducho sú nastavené bez akéhokoľvek zásadného zisku. Poviem to na rovinu, odchádzajú do zakázok do Land Roveru, kdekoľvek dneska investičných prác v dispozícii, skôr je nedostatok pracovných síl a firiem, ktoré by sa uchádzali. Takže aj v tomto roku tie verejné obstarávania, ktoré sme vyhlásili, žiadne firmy neprejavujú eminentný záujem, môžu to potvrdiť kolegovia zo správy majetku. Je to tak, že tie firmy idú do tých rozpočtovaných akcií, by som povedal, veľmi obmedzenom množstvu. Preto hovorím, že keď chceme pokračovať ďalej s investičnými akciami, tak je potrebné nakladať aj s takými, alebo respektíve príjmať na tieto investičné nástroje, na realizáciu takýchto prác, pretože cena prác takých, ktoré my potrebujeme vykonávať, neustále rastie a tá konkurencia na trhu, respektíve to trhové prostredie, spôsobuje to, že uchádzačov je minimálne a pokiaľ tí uchádzači sa uchádzajú túto zákazku, hľadajú všetky spôsoby, ako vysúťažnú zákazku by navýšili rôznymi dodatkami, doplnkami, aby sa dostali k nejakému plánovanému zisku, ktorý dnes v stavebníctve sa považuje za pomerne dosť vysoký. Z môjho pohľadu, čo sa týka použitia, je to tak, ako už bolo povedané, my pokiaľ tento rok tie výzvy nie sú ešte k dispozícii, tam, kde sa chceme uchádzať o kaštiel na dostavbu a rekonštrukciu, pretože norské fondy sa pripravujú, respektíve výzvy sa pripravujú niekedy v novembri, to znamená, že reálne môžu byť vyhodnotené až v prvom štvrťroku budúceho roka a realizačne môžu byť budúci rok. My potrebujeme v nevyhnutnej miere zasanovať ten stav, ktorý tam je, proste zastabilizovať omietky, uzatvoriť tie otvory, do ktorých neustále jednoducho sa nám dostáva pri zlých poveternostných podmienkach voda a naďalej by dochádzalo k deštruovaniu, keď sme už jednoducho, aj keď sme ukončili tú rekonštrukciu tých havárijných častí, a bola by to teda aj zafixovanie fasády, pretože vidieť, že aj tá v niektorých častiach je dosť deštruovaná a v tomto rozpočtovom náklade by sa
predpokladalo, že budú vysúťažené aj stavebné búracie práce a prepojovacie práce, ktoré sa majú vykonať v časti tejto budovy. Lebo my musíme mať predstavu o tom, ako budeme ďalej financovať všetky projekty, ktoré máme, aj bez toho, že by sme prijali zdroje nenávratné. To znamená, že zo štrukturálnych fondov. Určite, keď bude možnosť čerpať takéto zdroje, budeme aktívni, pretože pre vašu informáciu momentálne sme v čerpaní, máme podpísanú zmluvu na rekonštrukciu materskej škôlky. Prvá materská škôlka sa už ukončila, tam je projekt ukončený. Rekonštruuje sa hasičská zbrojnica. Teraz sa rekonštruujú nejaké stavebné práce, ktoré už boli vysúťažené. Ďalší projekt je na vnútrobloky, tam sa už prebehlo stavenisko. Ďalšia súťaž je vypísaná, sa vypisuje na opravy ciest a rekonštrukcie a je parkovisko pri Večierke, ktoré bolo v ďalšom poradí tých investičných akcií. Rigol pri Zúške a z projektov ešte sú kompostery na nakladanie s odpadmi, tam sme boli úspešní pri schválení tohto projektu, takže to je ďalších projektov, ktorý by sme chceli riešiť zo štrukturálnych fondov. Ďalej máme predstavu o tom, že dnes vám predložíme materiál, kde by sme mohli sa uchádzať o zámer na rekonštrukciu Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Takže z mojej strany všetko, čo sa týka ešte rekonštrukcie toho verejného osvetlenia, údajne sa avizuje, že bude výzva z ministerstva hospodárstva, to má byť z ministerstva životného prostredia na úspory energií. Na rekonštrukcie týchto osvetlení, ale je to zatiaľ hypotetické a my v takom rozsahu by sme išli aspoň z vlastných návratných zdrojov na rekonštrukcie hlavných nejakých nosných častí, aby sme vedeli, že či vôbec aj v našej režii tento projekt je postupne realizovateľný, že v prípade, že nebudú výzvy, že zrekonštruujeme aj celé verejné osvetlenie. V prvej etape by sa jednalo tých 70 000 o ulicu Bystrickú a ulicu Partizánsku. Pokiaľ máme tam nastavené nejaké kritériá návratnosti, tak uvidíme, či sa nás splní teda na úspore elektrickej energie a na úspore údržby, keďže by to malo byť zrekonštruované vo vlastnej réžii cez mestský podnik služieb, že my v takomto rozsahu by sme si zadali túto rekonštrukciu mestskému podniku služieb a mestský podnik služieb by to vo vlastnej réžii v niektorých veciach zosubdodávateľmi zrealizoval tak, aby mohol participovať aj on na takýchto investíciách, ktoré mesto plánuje zrealizovať. Uvidíme, ako by to ďalej pokračovalo. Vyhodnotí sa po roku návratnosť tých zdrojov, či nejaké tie ciele na úspore energie a na úspore údržby sa nám niekde vykvantifikujú v tých predpokladaných nákladoch a postupne by sme mali predstavu, či týmto modelom môžeme ísť aj z vlastných zdrojov ďalej do rekonštrukcie verejného osvetlenia. Pre informáciu, potvrdí to aj riaditeľ, boli sme účastní mnohých rokovaní, kde sa vyrokovala takáto suma za ulicu Bystrickú a za ulicu Partizánsku, sa vyrokovala taká suma, kde pôvodne bol asi 170 000-ový náklad, predpokladaný subdodavateľský, dneska sa to pohybuje vo vlastnej režii na úrovni 70 000. Takže. Z mojej strany zhruba všetko, nech sa páči. Sme v rozprave. Pane ťa, nech sa páči. Možno len na doplnenie k tomu, čo si povedal. Možno sa zdá 70 málo, veľa, alebo že je tam ten pokles. Treba tu vnímať jednu vec. A to ešte doplním, že firma, ktorá nám to sa odovzdať modelom a la Finmost, nám núkali toto za 420 000. Aby vám bolo jasné, kde sa pohybujú možno zákazky tam, kde nie je možnosť nejak tak, alebo schopnosť, alebo potenciál vyselektovať, že čo všetko je tam skryté. Firma nemenovaná nám toto núkala za 420 000, ulica Bystrická, Partizánska. Po vlastnej režii nám to vychádza materiál 50-20 na práce, ktoré by zrealizoval vo vlastnej režii bez podnesu. Ešte možno na to doplnenie, to, čo som začal, prepáč. Hovorím, možno tých 70 na tie dve ulice sa zdá, aj keď teda to, čo bolo povedané, je tam pokles, alebo rozdiel 100 000,
ale treba brať do úvahy jednu vec, že Bystrická a Partizánska sa ide rekonštruovať vrátane stožiarov. Čiže možno to ostatné, čo by potenciálne prichádzalo v budúcnosti do úvahy, je viac menej záležitosť svietidiel, výložníkov. Čiže tam možno tá cena by sa tak nenavyšovala, hovorím tu. Je problém hlavne stožiarov, pretože tie sú odhnité, je riziko, keď sa prejdete po ulici, tak vidíte, že jeden ide tam, druhý tam. A možno ešte v tej súvislosti, keď už hovoríme o svetlách, neviem, kedy sa odtiaľ to dostaneme dneska, zatiaľ sa zošerieva, ale možno len dám do pozornosti, že sme skúšobne založili 6 svietidiel dvoch druhov. Začínajú od fialky, idú 3 svetlá, jeden druh, a potom sú 3 staré svietidla a zase idú 3 nové, iný druh. Len pre informáciu, že keď sa budete túľať po noci, aby ste... Pri fialke začína prvé 3 svetlá, potom 3 staré a zase 3. A končí, mám taký dojem, že prvé svetlo je za križovatkou na jednotu. Tam to končí. Ten model by vlastne mal nastaviť na tento systém, ako je teraz nejaká služba operatívneho nakladania s tými prostriedkami. Proste keď vám istina klesá a splátku máte rovnako nastavenú, tak vám ostáva priestor na splácanie vyššej sumy, to znamená degresívne, progresívne splácanie, čo viete v podnikaní, čo to je. Takže takto sme vyrokovali aj s finančnou inštitúciou. A to chcem povedať, že v prípade verejného osvetlenia, keď nám vyjde pri tomto spôsobe komunikovania s poskytovateľom takýchto finančných zdrojov, tak keď sa nám uvoľní úsporou tejto investície ďalší priestor, ďalej by sme išli s ďalšou etapou, sa nám uvoľní na prevádzke a údržbe a predpokladáme, že sa dostaneme do čiastky nejakého finančného plnenia, tak budeme znovu s ním rokovať o poskytnutí takýchto, pokiaľ ešte budú mať z tej úverovej linky peniaze, na ďalšie etapy. To znamená, že aj z vlastných zdrojov, bez enormného zaťaženia, preto ísť do úverovej zaťaženosti na 420 000 len s verejným osvetlením je čistý nezmysel, keď dopredu nevieme, že tie čísla sa nedajú presnejšie nastaviť, lebo môže byť ten plánovaný nejaká úspora alebo teda finančný efekt veľmi, veľmi veľkým sklamaním, a keď my to vyskúšame v takomto rozmedzi, tak vieme potom korigovať možno aj ďalší postup, ďalších etáp rekonštrukcie verejného osvetlenia. Takže toto je spôsob, ktorý vie si predstaviť, že aj pre čerpanie akýkoľvek štrukturálnych fondov, pre akýkoľvek investície a obnove, či už infraštruktúry, akýkoľvek, si musíme do budúcna vedieť nastaviť, pretože obdobie čerpania bude končiť, a my sa musíme naučiť skutočne zabezpečovať všetky investície aj bez akýchkoľvek veľkých peňazí. Pretože, dobre viete, že samotné nejaké centrálne inštitúcie teraz rozmýšľajú, čo idú robiť s nejakým čerpaním, lebo čo sa stane, keď už nebudeme mať peniaze. No žiť sa bude musieť ďalej a my máme reálnu predstavu o tom, ako by sme aj z vlastných zdrojov, aj z vlastnej nejakej finančnej spôsobilosti vedeli a bonity narábať aj s inými zdrojmi, ktoré nám prinesú úspory na príjmanie ďalších zdrojov, aby sme nezvyšovali žiadnu zadlženosť, pretože pri jednorázovej investícii 500 000 len do osvetlenia jednoducho je vyčerpaný akýkoľvek úverový rámec minimálne v prvom roku a nie je predstava, že by sme mohli ďalej budovať iné infraštruktúrálne projekty, ako sú opravy ciest, rekonštrukcie ciest viacej veci, čo som to spomínal, respektíve tie požiadavky, ktoré by boli nastavované za zastupiteľstvo. Dobre, z mojej strany všetko, pán riaditeľ, ešte k tomu osvetleniu niečo? Áno, je to vlastne v režii mestského podniku postupne aj celá táto rekonštrukcia. Dobre, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, pokračujeme ďalej. Pokiaľ, nech sa páči. Ja by som chcel niečo. Poprvé ma teší, že máme vôbec tie možnosti u finančnej inštitúcie, že nám poskytnú nejaké peniaze, že sme v takej kondícii, že nás vedia financovať. A som rád teraz za osvetlenie, ktoré bolo vysvetlené, akým spôsobom budú minuté peniaze, alebo z tých 300 000
zhruba 1/3 sa minie na to. Boli tam vymenované ďalšie tie projektové zámery. Výmena okien, fasáda, rekonštrukcia ciest a rekonštrukcia šatní. Máme na toto tiež pripravené nejaké projekty, kde vieme zhruba predpokladať, aké peniaze to bude obnášať, koľko z toho minieme a či sa nám náhodou nestane to, ako sa nám už stalo pri nejakých iných zámeroch, že za týmito peniazmi kvôli rozpracovanosti pôjdu ďalšie a ďalšie peniaze, lebo zistíme, že pri tých šatniach ešte musíme opraviť niečo, ešte tam spraviť niečo a keď to už máme celé rozbité, tak to správame ešte ďalej a zrazu z nejakých šatní, ktoré bude pripravené, ja neviem, 50 000 úveru, tak za tým pôjde ďalších 20-30. A takisto výmena okien a fasáda na kaštieli. Takto je to v rámci projektu obnovy kaštieľa, hej, že nasleduje ďalej fasáda a okna. Čiže nevenujeme sa interiéru, venujeme sa teraz fasáde a okna, to nám má zastabilizovať ten vonkajší stav a máme tam pripravené zhruba nejaké nápočty na okna, alebo pravdepodobne nebudú môcť byť plastové, hej. A fasádu, keď dáme dole, zistíme, že aha, tu sú vypadané múry, tu musíme opravovať múr do nejakej hlbšej časti a tak ďalej. Zrazu zistíme, že mali sme na fasádu okna vyčlenených, ja neviem, 150 000 alebo 100 a zistíme, že aby sme to vôbec dokončili, budeme tam musieť ďalších 150 alebo 200 000. Takto, odpoviem. Trošku tie projekty, aby sme mali rozpracovať. Presne viem, čo očakávaš a ako chceš odpovedať a je to celkom logická otázka. Projekt obnovy rekonštrukcie kaštieľa je schválený pamiatkovým úradom. So všetkým musíme odkonzultovať s ním akékoľvek jednotlivé stupne a aj s dozorujúcim projektantom, lebo on má autorské práva projektu. To znamená, že projektant po súhlase s pamiatkovým úradom, keď osloví pamiatkový úrad, že v tejto etape mesto potrebuje vyriešiť zafixovanie ešte deštrukciou podliehajúcim okna a fasády, tak je na to v rozpočte plánovaný výkaz výmer, pretože máme presne rozpočet už aj na rekonštrukciu a je to presne čiastka 118 000. A my s touto čiastkou ideme počítať s tým, že to musíme vysúťažiť. Ja predpokladám, že sa zmestíme do tej súťaže a že nebudeme potrebovať pri dodržení všetkých tých podmienok, nesmú tam byť plastové okná, presne, ale dokonca ešte aj výsledok verejného obstarávania musí schváliť aj dodavateľské, to, čo sa vysúťaží, musí schváliť Krajský pamiatkový úrad a dozorujúci projektár, lebo on zodpovedá za autorský za projekt, aj teda zhotovenie tohto celého diela. Takže toto fakt podlieha presne takýmto etapám, ktoré oni nastavili presne. Zafixovanie fasády, okien a vonkajší, teda vnútorných oblúkov, pokiaľ teda by v súťaži neboli vyššie ceny. Pokiaľ by ceny boli vyššie, tak projektant aj pamiatkový úrad trvá na jednom kole fasáda a okna. Interiérové úpravy sa dajú už aj po zafixovaní stavby, zatvorení týchto a rozpadajúcich sa omietok, sa dá už kedykoľvek pokračovať, možno aj z tých štrukturálnych fondov. A pamiatkový úrad odsúhlasil v tomto kole, aby sme spravili verejné obstarávanie na dodávateľa otvorov, fasády z rekonštrukcie celej, lebo oni hovoria, že tento projekt sa nedá riešiť len nejak lokálne, celej fasády a tento rozpočet počíta na celú fasádu, takže dúfam, že sa tam zmestíme a v prípade, že by vysúťažené firmy toto nevedeli zrealizovať, tak pamiatkový úrad upúšťa od tých interiérových oblúkov, lebo viete, ako je ten projekt spravený, že tie tri vonkajšie veľké miestnosti majú byť budúce reprezentačné a sú na 3/3 rozdelené, oblúkmi sa dajú otvoriť a budú sa dať používať v 1/3, v 2/3 alebo 3/3 ako celé reprezentačné priestory. To je tá celá tá stredná atrakcia, kde jedine statik odporučil, že môžeme robiť veľké podujatia staticky v únosnom prostredí. Takže toto je postup, ktorý nám odsúhlasil už aj pamiatkový úrad, pretože bez nich sa skutočne nedá nič robiť ani bez autora tohto projektu, ktorý ho vypracoval. Takže tie plastové okná skutočne tam nie. My budeme musieť dokonca konzultovať aj do komisie, bude musieť byť na prejdové konanie vybratý aj dozorujúci projekt, tam autor projektu, lebo on zodpovedá Krajskému pamiatkovú radu, že ten jeho projekt, ktorý bol schválený a vydaný stavebné povolenie, bude aj zrealizovaný tak, ako bol vydaný stavebné povolenie.
Tam je trošku zložitý proces pri nich, ale na druhej strane ja to rešpektujem, lebo ja skutočne nemôžem ovplyvniť ich rozhodovanie krajského pamiatkového úradu, ale tú etapu máme takto nastavenú. Čo sa týka tých ďalších oprav, o ktorých tu bolo spomenuté, ktoré bolo spomínané, tie práce, ktoré sa majú dostávať a rozostávať. Mestský podnik služieb dostane zakázku vo vlastnej režii, že budeme si zrealizovať rekonštrukciu v jasne stanovenej sume. My mestský podnik služieb nebudeme objednávať, my ho nemusíme vysúťažiť, my mu môžeme zadať. To chcem povedať, že peniaze, ktoré sú vyčlenené na šatne, na štadióne, tej druhej etape pri rekonštrukcie tej kolkárne, tak my stanovenú sumu odovzdáme mestskému podniku služieb podľa rozpočtu a my to nejdeme súťažiť. A mestský podnik, my si o neho objednáme túto prácu a nás už nebude zaujímať, či to bude robiť vo vlastnej režii, my viacej peňazí na túto objednávku mu nezaplatíme. Takže znovu to budeme robiť vo vlastnej režii mestského podniku služieb. A ako sa vysporiada on so subdodateľmi, nám je to jedno. Ale musím vám povedať, že keby sme tam súťažili, dnes sa ceny prác pohybujú tak, že aký je tam výkaz, výmer, asi by sme to za tieto peniaze nespravili, lebo je tam rozpočtový náklad. Pane riaditeľ, pokiaľ sa pamätám, na tie šatne 47 000, takže my to chceme spraviť minimálne 10 000 vlastnejšie tým, že to zadáme vlastnému podniku služieb. Takže takýto je postup, ako chceme naložiť s týmito peniazmi, lebo skutočne ten tlak na tie ceny prác je enormný. A my pokiaľ vieme si zastrešiť a zadefinovať si zastropovanie takejto zakázky, tak to budeme robiť. Tak ako si sa pýtal aj v Kaštieli, áno, jednoducho toto môžeme spraviť, za to viacej nebudeme robiť a je to odsúhlasené s pamiatkovým úradom na postupnú rekonštrukciu etapovite tohto Kaštieľa. A treba povedať ešte jednu vec, že keby sme boli úspešní v projekte, je možné časť prostriedkov získať naspäť z týchto norských fondov. Je to možné, keď nám bude schválený v takomto rozsahu ten projekt. Uvidíme, ako nastavia výzvu. Je to jeden z druhých grantov, kde skutočne sú schopní pri nastavení výzvy aj kritérium dávať na časť refundácie už vynaložených nákladov. Takže možno, že ešte by sme tam vedeli aj nejaké zdroje potom ušetriť, keby sme boli úspešní pri tých norských fondoch. Len je tam ešte to trošku zložitejšie, lebo to musí zostaviť ministerstvo kultúry do takzvaného zoznamu objektov pre prioritnú obnovu toho kultúrneho pamiatkového fondu. Takže nie je to jednoduché, ale všetko spravíme preto, aby sme to stihli a toto spravili. Čo sa týka rekonštrukcie ciest, tam takisto ideme používať tieto investičné zdroje, nie bežné výdavky, lebo opravy ciest ideme robiť aj rekonštrukciou, aj z bežných výdavkov. A ideme používať, presne si to číslo nepamätám, pani vedúca, viete to číslo, koľko ide rekonštrukcií a bežných oprav? No, 130 000 idú kapitálové výdavky. Tak, kapitálové. Tie sú používané na také investície, to sú tzv. Celistvé úpravy, kde už nám vychádza náročnejšia jednorázová ročná údržba, poviem príklad, na cesta na Lukavicu, kde sa nebude ani rozkopávať táto cesta kanalizáciou, ktorá už teda je v procese zadávania súťažných podkladov pre zhodnotenie, čo sme sa bavili vo veľkom rozsahu, kanalizácia za 13 miliónov eur celé tejto časti a rozšírenie tých existujúcich kanalizačných vetiev. Už sme sa tu niekoľkokrát vyjadrovali pri prerokovaní. Tak to chcem povedať, že sa to bude realizovať v takých častiach, ktoré už nebudú predmetom takejto rekonštrukcie a mali by zabezpečiť šetrenie do budúcna aj našich bežných výdavkov. To znamená, že z tej investície za výhodné takéto úročenie, my napríklad zrekonštruujeme cestu mikrokolbercom do Lukavici, dúfam, že sa nám to podarí vysúťažiť, v objeme, pán vedúci, koľko tam sa počítal ten rozpočet do Lukavici mikrokoberec? Neviete? No, dosť na tom. Koľko? 20 z DPH. 20. Súvislý pomrka za stabilizovanie toho sieťového rozpadu do Lukavici, kde teraz len ročne používame pneumotrisky za 6-7 000 eur. A keď si zoberieme, že budeme mať garantované záručné obdobie
5-6 rokov, tak tieto peniaze touto investíciou máme za 3 roky naspäť len na údržbe Lukavickej cesty. Takže takto sú posudzované tieto jednotlivé rekonštrukcie a opravy ciest, tak aby sme vedeli do budúcna aj touto investíciou si ušetriť na ďalšie rekonštrukcie, keď nám znovu sa vytvorí ten úverový rámec, aby sme vedeli pripraviť ďalšiu rekonštrukciu v takomto masívnejšom rozsahu, ale tieto úseky by mali byť takto, že by do budúcna nemali byť znehodnotené. Poviem príklad, ulica, tam, kde Repiskému sme dneska schváľovali pánovi Repiskému. Nová. Tá trbás nebude predmetom vôbec rekonštrukcie novej kanalizačnej prípojky a nebude tam pokladaná, pretože je tam existujúca a druhá sa počíta vedľa. Takže teraz stavíme s celou tou opravou aj s rekonštrukciou toho podložia, vytrhaním tých kolajníc, tak ako aby sa tam nastavili štandardné pomery, odvodňovacie kanály, tak aby sme sa už tomu nemuseli vrácať. Lebo napríklad vieme, že aj na tejto ceste nie je dobrý stav. Ďalší prípad je cesta na jednotu. Na jednotu ideme opraviť len takú časť cesty, ktorá je skutočne v nedobrom stave z nájazdu od hlavnej cesty, kde sa rozvážajú tie chemické posypy nejaké a je dosť deštruovaný ten povrch, to chodíte na jednotu. Ale nejdeme ďalej rekonštruovať, lebo vieme, že v tejto lokalite bude vybudovaná nová veľká kanalizačná prípojka najneskôršie v budúci rok, respektíve roku 2020 s povrchovými úpravami. Takže takto sme sa snažili postupovať koncové vetvy, ktoré doteraz neboli vybudované, ja neviem, u Vodnákov sa to volá? Napríklad do Vodnákov. Proste tam, kedysi bola vybudovaná, štrkový podklad bol vybudovaný, neviem kedy, možno v 80. rokoch a dnes musíme už aj týmto ľuďom, pretože aj skutočne oni sa dostali v tom harmonograme na poradie a nebude sa tam realizovať nová kanalizačná prípojka, lebo ulica Slobody je a dostatočne vybudované. Takže takto sme posudzovali tieto investície aj doprav do údržby, aby skutočne sa používali tam, kde to má zmysel a tam, kde jednoducho sa bude robiť nová kanalizácia, aby sme jednoducho neprišli o peniaze, ktoré sme si povieme vyhodili zbytočne. Takže aj celý rozsah tej súťaže, aj predmetných úsekov bol vypracovaný na úseku správy majetku za takýchto nejakých základných finančných kritérií, ktoré sme nastavili aj pre použitie vlastných zdrojov z rozpočtu a aj z týchto investičných prostriedkov. Dobre. Som ešte doplnila, že ale to garantovať, že sa nevyskytnú nepredvídateľné nejaké okolnosti, to nikto nemôže. Jasne, pri rekonštrukcii každej starej budovy sa vyskytnú zatiaľ. Je otázka, že aké veľké. Ale nebudú sa všetky investície naraz robiť, takže potom sa môžu vlastne presúvať. Niekde sa dá ušetriť na základe verejného obstarávania. Najväčšia katastrofa pri týchto rekonštrukciách potvrdí pán riaditeľ základnej školy umeleckej a aj pán vedúci oddelenia školstva bol kultúrny dom. To je jednoducho. Tam všetci boli prekvapení, ako a kedy sa vôbec predstavoval a čo tam sa všetko objavilo ešte potom. Ale ja predpokladám, že my sme fakt nejaké tie kritériá aj účel použitia pripravili tak, že tieto peniaze by sa nemali navyšovať a mali by postačiť na ten rozsah prác. Pokiaľ by nepostačili, tak budeme musieť zvažovať aj také opatrenie, že by sme zrušili súťaž, ako v prípade chodníka na ulici Partizánskej, pretože tie podmienky boli absolútne pre nás nepriateľné za 400 000 niečo zrealizovať. Dnes sme vo verejnom obstarávaní, kde sa dostaneme k pôvodnej cene pri inom technickom riešení. Dobre. Z mojej strany. Chcem povedať jednu vec, že bez ohľadu na to, ako dopadne žiadosť na štátne lesy, kde budeme žiadať zase čas refundovania zdrojov, kde som znovu s posledným rokovaním s zástupcami firiem rokoval o spolufinancovaní tej investícii na ulici Partizánskej. Vôbec netuším, ako sa k tomu postavia, pretože poviem otvorene, z toho posledného rokovania som bol veľmi sklamaný, pretože nás ako mesto vôbec nejak tak si neberú ani vážne. Ľudia, ktorí manažujú firmy, ktorí obyvateľa tohto mesta kedysi odovzdali za 1/20 hodnoty svojho majetku, na ktorý dneska stoja firmy. Ale nie sa už tomu vrácať. Ja to neviem ovplyvniť. Viem ovplyvniť to, že či to vypostavíme tento rok, alebo nie aj z vlastných zdrojov. Bez ohľadu na to, čo sa tí páni myslia aj o mne po poslednom rokovaní.
Dobre. Prosím vás pekne, sme v rozprave. Nech sa páči. Ďakujem za to. Ja by som mal takú malú faktickú poznámku na... No, ako by som to začal pri všetkej úcte pokore k pamiatkovému úradu, ale ak oni majú taký plán, že najprv spravíme vonkajšiu fasádu a to majú teda schválené, až potom budeme robiť vnútro, no, teda ja neviem, ale ja som to ešte takto dostal a nevidel. Ešte nikde. Najprv sa spravilo... On je postavený. Dobre, tak opravovať. Najprv sa spravilo to vnútro a tá fasáda sa až robí. Keď sa náhodou niečo vysestí na tej fasáde, potom to... Rozumiem, neviem, ale... Musí za to zodpovedať dodávateľ. My sme už, prepáč, my sme už tiež stavali tento dom trochu inak. Najprv sme opravili strechu a najprv sa tiež stavia dom zo základov, ale... Tak len toľko. Ja Jožko, priznám sa, ospravedlňujem sa za familiárne, ako ja nemusím s nimi po tých skúsenostiach, čo som mal 2 roky, ale musíme ich rešpektovať, pretože oni nám kedykoľvek môžu zastaviť akékoľvek práce, na to majú právo a razítko a budem si myslieť svoje a poďme, my si stanovíme, čo chceme dosiahnuť. Ďakujem pekne. Sme ešte v rozprave stanovisku pani hlavnej kontrolórky. Dobre, už sme všade. Až dovolíte, ja by som teda ukončil tú rozpravu. Pani hlavná kontrolórka. Áno, bola stručná. Ja teda by som si dovolil predložiť návrh na uznesenie, ktoré odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní prijať mestskému zastupiteľstvu. V takom návrhu, ako máte predložené v materiáloch, ktoré predložila pani hlavná kontrolórka, poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o návrhu takto uznesenie. Ďakujem veľmi pekne. Ďalší materiál k tomuto bodu, ktorý je následný, ten predkladá pani Anielka Záhorcová, nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Keďže mesto podľa stanoviska hlavnej kontrolórky v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách obcí a vyšších územných celkov spĺňa podmienky prijatia ďalšieho úveru, tak predkladám uznesenie, podľa ktorého mestské zastupiteľstvo schvaľuje prijatie úveru od Slovenskej sporiteľne vo výške 300 000 eur, na financovanie investičných akcií za podmienok dojednaných v príslušnej úverovej zmluve, ktorá tento úver bude zabezpečený biankozmenkou. A predkladám ďalší návrh uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo poveruje primátora Kamila Danka, aby ako štatutárny zástupca mesta Žarnovica uzatvoril so Slovenskou sporiteľňou zmluvu o úvere a podpísal ďalšiu súvisiacu zmluvnú dokumentáciu, aby vykonal aj ďalšie všetky právne úkony súvisiace s úverom na investičné akcie. Medzi tým, ako sme spracovávali materiál, tak nám už aj prišiel návrh zmluvy o k čerpaniu úveru. Uvedená je výška úverového rámca 300 000 eur, lehota čerpania je do 30.6.2019, účelom úveru bude financovanie kapitálových výdavkov mesta na základe schválených investičných akcií v mestskom zastupiteľstve. Úroková sadzba je 12-mesačný Euribor plus marža 0,73, ročný úrok. Splácanie úrokového splátkového úveru je do 30.6.2028. Spracovateľský poplatok 500 eur, poplatok za monitoring splátkového úveru 250 eur ročne. Úverová provízia sa neuplatňuje. Podmienky čerpania sú písomné potvrdenie z centrálneho registra o tom, že zmluva bola zverejnená, právoplatné rozhodnutie mestského zastupiteľstva ako dĺžníka o schválení kapitálovej investície, ktorá má byť financovaná z poskytovaného úveru, právoplatné rozhodnutie mestského zastupiteľstva ako dĺžníka, ktorým bolo schválené prijatie návratného financovania vo výške 300 000 eur,
vyjadrenie hlavného kontrolóra dĺžnika o plnení pravidiel pre používanie návratných zdrojov financovania v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách a platne uzatvorenú a účinnú zmluvu akceptovateľnú pre banku, predmetom ktorej je financovanie kapitálovej investície schválené nej pravoplatným rozhodnutím mestského zastupiteľstva ako dĺžnika uzatvorenú medzi dĺžnikom a schváleným dodávateľom. Ešte by som povedala to, čo už dneska pani hlavná kontrolórka tu hovorila, že v zmysle zákona 138 z roku 91 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov, paragraf 7 odstavec 2, je obec povinná svoj majetok zveľaďovať, chrániť a zhodnocovať, je povinné najmä udržiavať a užívať majetok, chrániť ho pred poškodením, zničením, stratou alebo zneužitím. Čiže z tohoto dôvodu vlastne mesto, aby ochránilo teda zlý stav majetku, tento úver aj chce čerpať. To je všetko. Všetko, pani vedúca. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, k tomuto bodu rozpráva, ono je vlastne obsahom rozpravy bol už ten predchádzajúci bod, pretože jeden z druhým súvisí a cez to všetko otváram k tomuto bodu rozpravu. Chce sa niekto prihlásiť do rozpravy, do diskusie. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal na hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje tak, ako uvedené v texte písmene A, písmeno B. Poprosím vás, hlasujem o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo tak, ako uvedené v texte poveruje a tak ďalej, ako uvedené. Poprosím vás, hlasujeme k návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 8, kde tento materiál predkladá opäť pani inžinierka Záhodcová. Pani vedúca, nech sa páči k tomuto materiálu. Máte slovo. Ďakujem pekne. V náväznosti teda na ten predchádzajúci bod rokovania predkladám návrh rozpočtového opatrenia číslo 6, v ktorom sa navrhuje upraviť rozpočet mesta na rok 2018 následovne. V príjmovej časti finančných operácií povoleným prekročením rozpočtovať prijatie úveru vo výške 300 000 eur, kapitálových výdavkov povoleným prekročením rozpočtu rozpočtovať investičné akcie, ktoré budú financované z prijatého úveru. Jedná sa o nasledovné akcie v podprograme 0701 verejné osvetlenie, rekonštrukcia a rozšírenie verejného osvetlenia v čiastke 70 000 eur, v podprograme 0503 výstavba miestnych komunikácií, rekonštrukcia miestnych komunikácií v čiastke 100 000 eur, v podprograme 0901 správa športového areálu, rekonštrukciu sociálnych zariadení pri Kolkárni v čiastke 20 000 eur, a v podprograme 1402 obnova Horného hradu, rekonštrukcia Horného kaštieľa v čiastke 110 000 eur. Ďalej v kapitálových výdavkoch sa navrhuje presunom rozpočtu z podprogramu 0503 výstavba miestnych komunikácií, investičná akcia chodník firmám na ulici Partizánskej v čiastke 13 000 eur, presunúť na investičnú akciu rekonštrukcia odvodňovacieho kanála na ulici Sládkovičovej a to v čiastke 3 000 eur a na investičnú akciu v podprograme 0904 verejné priestranstva projekt regenerácie vnútroblokov v meste Žarnovica vo výške 10 000 eur. V bežných výdavkoch presunom rozpočtu v rámci podprogramu 1201 opatrovateľská služba z miest a odvodov presun na transfer pre neziskovú organizáciu v čiastke 8 000 eur a v bežných výdavkoch presunom z rozpočtu z podprogramu 1004 kultúrne podujatia a súťaže v čiastke 910 eur na podprogram 1003 podpora kultúrnych a spoločenských aktivít
a to na transfery organizáciám. To je všetko. Pani vedúca, ďakujem pekne. A toto už je vlastne posledné uznesenie k tomu, o čom sme mali v predchádzajúcich bodoch rozprávať rokovanie. Dneska teda taktiež odporučila túto zmenu rozpočtu tak, ako predložila pani Mirka Záhodcová. Schválili dnes aj na rokovaní mestského zastupiteľstva. Nech sa páči, chcete sa vyjadriť niekto k tomuto návrhu? Ja len možno taký detailík, že bolo povedané, že zhruba 118 tisíc je tá rekonštrukcia hodnoka štiela. Tu je vyčlenené 110 tisíc. Tak, 110. Asi 110, ja si to čistal. Toto je rozhodujúce, lebo ja si tie čísla nepamätám, viete, lebo poviem tak, že keď prišiel autor projektu, tak povedal, no z môjho pohľadu nie je dôležité vymeniť hlavný vstup, pretože na stavebné práce sa ešte bude používať. No tak sa zase zmenilo, ja neviem koľko, ja už som nebol pri všetkých sedeniach, ale viem, že rozpočet bol taký. A čo je dosť praktické, lebo hlavný vstup, keď budú prebiehať vnútri ďalšie stavebné práce, no je škoda vymeniť vstupné dvere. Ale kvôli poškodeniu a natekaniu dažďa, pršania a do fasád, jednoducho áno, ale to tiež nie sú úplne uletení ľudia, aj títo projektanti, ale ja sa ospravedlňujem, že tie čísla som vedel celé z rozpočtu, ale že stade vypadli možno vstupné dvere za 8 tisíc eur, to ja si nevšímam, ale vo všeobecnosti platí to, čo je v týchto materiáloch. A ja by som si nemohol ani to zmeniť, len to, čo vy schválite. Takže, aj, nech sa páči. Do zastupiteľstva, čiže bolo by vám to znova predložené. Ja by som sa chcel len opýtať jeden taký malý detail. Ono, tých rozpočtových opatrení sme už mali x a tá čiastka sa stále znižuje, furt sa niekde volačo prilepí odtiaľ. Keď príde, ak príde v nejakej realizácii toho nášho tej našej megalománskej stavby toho chodníka. Budú tam nejaké korunky na účte? Pani Dahorcová. Áno, na tú, tam, keď si... Môžeme tam nechať 400 tisíc až na to zastavíme inú prácu. To som nepovedal, to som tak vôbec nepovedal. Ale sú vyčlenené. Nič ne, ale to som chcel počuť. Ide verejné obstarávanie, takže musí to byť. Je. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, sme v rozprave, kolegovia. Pokiaľ nie, tak až dovolíte, by som vám nechal hlasovať, pozerať tieto diskusie o návrhu na rozpočtové opatrenie tak, ako je predložené v týchto materiáloch. Nech sa páči, poprosím, hlasujem o návrhu na toto uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Poprosím vás, vzhľadom na to, že skutočne znovu pokročila doba, vás chcem požiadať o vyhlásenie krátkej 10-minútovej prestávky, tak aby ste predstavili oni záznamné zariadenie. Aj ucelený blok ide celé, pretože... Kto? Poprosím vás, nechám teda hlasovať o krátkej 10-minútovej prestávke, fakt aj z toho psychohygienického hľadiska. Ďakujem pekne. Veľmi, veľmi vám ďakujem za to, pretože ja už teda fakt potrebujem tú psychohygienickú prestávku. Jozef, ty si nevieš pre... Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.